Ľudia, fakty, udalosti. To je názov cyklu rozhlasových pásiem, v ktorých predstavujeme autorov literatúry faktu a ich tvorbu. Tentoraz sa redaktor Emil Benčík vybral do Soutíc pri Prahe, kde žije a tvorí nestor slovenských spisovateľov literatúry faktu Vojtech Zamarovský, ktorého historické cestopisy o starovekých národoch, Sumeroch, Egypťanoch, Grékoch i Rimanoch si získali nielen u nás, ale i v zahraničí veľké uznanie a širokú popularitu. Takže pozývame vás na stretnutie s Vojtechom Zamarovským. Rod Zamarovských pochádza zo Zamaroviec pri Trenčíne. Jeho korene siahajú až do roku 1241. Dosiaľ je v Zamarovciach ich rodový kaštieľ. Vojtech Zamarovský sa narodil, detstvo a študentské roky prežil v meste na hradnej skale, ktorého sa skrie latinský nápis z roku 179. Víťazstvo cisárovho vojska, ktoré v počte 855 vojakov sídlilo v Laugaréciu, dal zhotoviť Maximianus, legát druhej pomocnej légie. Možno práve tento nápis z rímskych čias neskôr inšpiroval trenčianského rodáka Vojtecha Zamarovského k napísaniu knihy Dejiny písané Rímom. Pravdou však je, že nesníval o tom, že bude písať knihy. Fascinovali ho lietadlá a lietanie. Túžil byť letcom a leteckým konstruktérom. Nielen túžil, on sa o to aj pokúsil. Lietal na kozákoch Zlín, potom na vetroňoch Praga Baby a napokon na motorových lietadlách Stizen Reliant. Úspešne absolvoval vojenský letecký výcvik. Zdalo sa, že jeho osud je spečatený. Bude vojenským letcom a konstruktérom. Stalo sa, čo nečakal. Vojenskí lekári ho vyradili kvôli slabému zraku. A tak na miesto leteckej akadémie vyštudoval ekonómiu. Ale suchá veda ho neuspokojovala. Za chlapčenských čias ho rodičia často brávali do múzeí. Nielen u nás, ale aj v Prahe, Budapešti, vo Viedni, v Ríme, v Paríži. To podnietilo jeho záujem o historické, archeologické a architektonické pamiatky. A o dávnu históriu vôbec. Z tohto záujmu sa zrodila jeho prvá kniha Za siedmimi divmi sveta. Ako on sám vraví, pokúsil sa vydolovať z tej hĺbky minulosti to, čo je dnes aktuálne, čo dnes zaujíma ľudí, a pritom nie je samozrejme ľubovoľne, že by som niečo zatajil a tak, ale položiť dôraz na to, čo dnes zaujíma ľudí, čo odpovedá na naše otázky, čo nám ukazuje, ako oni odpovedali a za nás na tie otázky, aby sme nemuseli na ne odpovedať my, aby sme mohli ísť dopredu. A usilujem sa to vysvetliť, vedecky vysvetliť a podať populárne, lebo vychádzam z toho, že čitateľ nemusí knižku čítať. Učebnicu sa musí žiak učiť, ale čitateľ nemusí knižku čítať. Jemu treba tú knižku robiť priateľnú, čitateľnú. No a na tom sa musí človek narobiť, to viete. V časoch, keď začali vychádzať prvé knihy Vojtecha Zamarovského Za siedmimi divmi sveta, Za tajomstvom ríše Chetitov, Objavenie Tróje, Bohovia a hrdinovia antických bájí, nebola literatúra faktu u nás známa. Ba ani samotný pojem literatúra faktu sa ešte nevžil. On bol prvolescom na slovenskej pôde. Musel si teda vyriešiť základnú otázku, ako písať. Ako písať objavne, zaujímavo, prístupne a zároveň vedecky hodnoverne o starovekej a antickej histórii a archeológii, ktorým sa ako prvý u nás venoval? Ja nebeletrizujem, idem veľmi ostro na fakta. Je treba fakta poznať a je treba ich podať, to je postulát, to nie, že ja to tak robím. Je ich treba podať príťažlivým spôsobom, podívajte sa. Keby boli len fakta, môže byť to príručka, alebo nejaký štatistický prehľad, alebo tak. A ono to musí byť aj literatúra. To znamená, že neváhať. Použiť treba básnickú metaforu miesto ťažkopádnej vedeckej definície. Niekedy básnik dvoma slovami povie viac ako vedec dlhou definíciou.
Vojtecha Zamarovského zachytila na zvukový pás pred 11 rokmi redaktorka Hanna Beranová. Autor tejto relácie navštívil Vojtecha Zamarovského teraz na jeho chalupe v Souticiach pri Prahe, kde nestor slovenskej literatúry faktu už veľa rokov žije a tvorí. Pravda, jeho hlas je už trochu poznačený vekom a chorobou, ale ani jedno, ani druhé neubrali nič na jeho tvorivom zanietení a záujme o všetko, čo sa deje navôkol. No, predovšetkým o históriu. Hrbin histórie zastupuje cez hory z kníh. Tak to musí autor urobiť miesto čitateľa a predčitateľa. Tak druhá vec je, už Herodotus povedal, že historik musí vidieť tú krajinu, o ktorej histórii píše. On to dokázal v 5. storočí pred našim letopočtom, tak dneska sa to môže dokázať tiež. Som prešiel všetky tie miesta, o ktorých píšem. Viac ako požil, to som chodil po muzeách po týchto miestach. On skutočne prešiel všetky miesta, o ktorých písal. Písať pre neho znamenalo cestovať. Putovať k prameňom poznania, vidieť na vlastné oči, prejsť na vlastných nohách, dotknúť sa vlastnými rukami. Tvrdil, že autor, ktorý píše o historických pamiatkach, archeologických vykopávkach, staviteľských skvostoch minulosti, o kultúrnom a civilizačnom dedičstve starovekých a antických národov, Suméroch, Babylončanoch, Chetitoch, starých Egypťanoch, Grékoch a Rímanoch, musí osobne poznať miesta, kde žili a umierali. Poznať genius loci, ducha miesta a tvár krajiny, hory, rieky, mesta, moria i pôdu, kde sú pochovaní. I ľudí, ktorí tam žijú dnes. Ich reč, zvyky, obyčaje, kultúru. Veď sú to genetickí potomkovia oných starovekých a antických národov, ktoré nám zanechali obrovské kultúrne a civilizačné dedičstvo. On sám precestoval a nieraz všetky tieto miesta. Bol v údolí Eufratu a Tigridu, kde žili Suméri a Babylončania. Bol na brehoch Nílu, pod pyramídami starovekých egyptských faraónov. Mnohokrát prešiel krížom krážom Grécko i územia dávneho rímskeho impéria. Zostúpil do hĺbky histórie. Otvorme na chvíľku knihu Vojtecha Zamarovského. Na počiatku bol Sumer. Mnoho mien mala v histórii krajina medzi Eufratom a Tigridom. Jedno jej však ostalo. Mezopotámia. Medziriečie. Ak zostúpime tu do hlbín 5000 ročí, natrafíme na Sumerov. Dnes už všetko to hlavné a podstatné o Sumeroch vieme. Vieme, ako žili, vieme, ako umierali. Vieme, čo vytvorili, za čo im musíme byť aj po 1000 ročiach vďační. Boli veľkým národom pred tvárou dejín, veď veľkosť národa pred dejinami sa nemeria počtom jeho príslušníkov ani rozlohou územia, ale jedine jeho prínosom ľudstvu. Čím prispel k pokroku ľudskej spoločnosti, čo vložil do pokladnice všeľudskej kultúry, čím sa zaslúžil o poľudštenie ľudstva. Čím bol veľký malý sumerský národ? Zanechali nám obrovské kultúrne dedičstvo oni. Tak zaprvé, v Sumeru vzniklo písmo. Najstaršie druhé písma sú tam. Pictografické písmo, potom bol som skutočne dojatý, keď som videl v Cambridge tie tabulky z Kiša, kde sú najstaršie písomné znaky, potom som si to na Kiši som si to preveril. Nález. Zanechali nám na dámy diela básnické, filozoficko-básnické, že by som povedal tak. No a technické, u nich nenašli koleso. Prvé známe koleso, o tom Marconi povedal, že to je jediný skutočný vynález. Taký, čo není odpozorovaný od prírody. Lebo tie ostatní sú z neho len tak širiak od hodiny. Hovorili sme o Sumeroch. Ďalším starovekým národom, ktorý vás zaujal, o ktorom ste napísali knihy, boli starí Egypťani a história starého Egyptu. Na starý Egypt, to je samozrejme na skulise kultúry. Ich umenie je jedinečné. O tom netreba hovoriť. Čím okrem staviteľstva pyramíd prispeli do pokladnice svetovej európskej kultúry a civilizácie? Všetkým by sme povedali písmo.
To je tak. Z egyptských hieroglyfov sa vyvinulo asi v 15. storočí Sinajské písmo. A zo Sinajského písma sa vyvinulo fojnicko, aramejské písmo, z ktorého sa vyvinula grécka alfabeta. A to sme už doma. Z tej sa vyvinulo etruské, rímske písmo, azbuka, naša latinka a gotika. Takže tí korene sú až tam v Egypte. Cesta do hlbín histórie vedie cez horu kníh, ktorú autor musí preliesť, aby vedel trikrát viac o danej veci, ako napíše v knihe. I týmito slovami objasňuje Vojtech Zamarovský svoju tvorivú metódu v knihe Bohovia a hrdinovia antických bájí. A v knihe Krécky zázrak zasa napísal: Nezabúdajme, že za to, že máme takú kultúru, civilizáciu, demokraciu, vedu a umenie, vďačíme tým obrom minulosti, na ramenách, ktorým stojíme. Bez obrovského prínosu Sumérov, Babylončanov, Chetitov, starovekých Egypťanov, Židov, Grékov a Rimanov by sme nemohli byť tam, kde sme teraz. Keď otvoríme knihu Grécky zázrak, čítame. Grécko. Je to krajina nepodobná iným. Leží uprostred trblietavých morí, posiatých stovkami ostrovov. Veľhory sa v nej striedajú so šírimi zelenými rovinami a rušné prístavy s tichými dedinkami. Rastú v nej palmy, olivy, jedle a platany. Do modrého neba čnejú stĺpy mramorových chrámov. V tvoni jej hájov triemu tisícročia. Každý z nás nosí kus Grécka v sebe. Prichodíme si tam ako vo svojej pravlasti. Je to krajina, kde žili ľudia rovný Bohom, kde zázrak bol kvetom nutnosti. Stopy nás zavedú do slnečnej Helady, hrdinskej Sparty, do Atén pod Akropolou, do Mykén bohatých zlatom, do legendárneho Knósu, do zázračnej Olympia Delf, do Korintu, na Délos i na Rodos. A všade sme doma. No nemôžeme obísť národ, ktorý je vám najbližší a ktorému ste venovali nie len mnohoročné úsilie spoznať a sprístupniť tento národ, ale venovali ste mu i svoje srdce, pretože zrejme si ho vážite najviac, lebo je kolískou nás, európskej kultúry a civilizácie. Ide samozrejme o Grékov. Gréci sú prvý národ, ktorý dospel v hlavnej forme, ktorá sa volá demokracia. Nie, že by nepoznali iné vlády, iné vládne formy, ale to poznali aj iné národy. A demokraciu poznáme z histórie poprvé prvý raz u Gréku. V Grécku vznikol taký tvorivý duch hľadania, bádania, pochybovania, lebo sa mohlo hádať a bádať aj iných systémoch, ale keď povedali kňazi, koniec, tak tam bola hranica ľudského myslenia. Ľudia mohli byť aj kritické, ale nesmieli sa vyjadriť. Z toho Grécku mohol každý povedať, čo chcel. S tým rizikom, že ten druhý mu bude odporovať, ale vznikli tam všetky obory vied, ktoré majú grécke meno. A teraz si povedzme, ktoré asi nemá to grécke meno. Od astronomie až po, neviem, kde je na konci. Mali svoje sochy, mali inšie diela sochárske a tak, maliarske. Ale Gréci ich všetkých ako prekonali, prevýšili a sú nám stále vzorom na podobovaniu ich prekonávaniu. Vznikli tam úplne nové obory vedy, úplne nové. Nie len tie, ktoré pestovali iné národy a ktoré dospeli k predvedeckému štádiu. To oni si to zovšeobecnili a robili vedecké definície. Napríklad Euklidová veda. Tá je známa už z tabuliek starej Babylónie. Ale vždy to je príkladné, kazuisticky urobené. To vzorec vymysleli až Gréci. Keď to zovšeobecnenie. Vznikli tam úplne také diela, ako je filozofia.
Preto nebolo filozofie, že iné národy poznali len takú múdrosť. A vznikla tam celá výchova, šport, ktorý inde bol len súčasťou vojenskej výchovy, teda od Rimanov. Dnesto oni vytvorili celý systém športových disciplín, ktoré olympijské hry. Od Grékov prevzali štafetu Rimania. Vojtech Zamarovský začína svoju knihu Dejiny písané Rímom slovami. O meste, ktoré sa nazýva Večným, hovorí moja kniha. O jeho ceste k svetovláde. O jeho vojnových ťaženiach i kultúrnych pamiatkach. O jeho hrdinských i všedných dňoch. O jeho sláve. O jeho dejinách v čase nenávratnej mladosti ľudstva. O čase, ktorý voláme antikou. Vlastne sú tri Rímy nad sebou. Antický, renesančný a dnešný. Moja kniha vás zavedie do Ríma cisárov, vojakov, otrokov i prostých Rímanov. Knihu Dejiny písané Rímom končí takto. Napriek tragickému koncu Rímskej ríše môžeme však jej dejiny považovať za drámu historického optimizmu. Rím a stvoriteľ národov zanikol. Nezaniklo však to, čo vytvoril pre rozvoj ľudskej civilizácie a kultúry. Rímania, ktorí vytvorili tiež veľmi mnoho, majú veľký prínos do svetovej kultúry, ale predsa najväčší je v tom, že rozšírili grécku kultúru, ktorú oni prevzali do Európy. Rozšírili synovú svojich zbraní, čo nie je najvhodnejší spôsob rozširovania kultúry, ale stalo sa tak. Španieli a Portugálci a Francúzi nejak na to nenadávajú už. Takže tie tri prvky európskej kultúry sú grécka kultúra, rímska organizácia a tá kresťansko-židovského pôvodu viera. Ináč Rímania, ako som povedal, vytvorili mnoho v kultúre. Horácius, Vergilius, básnici, filozofi, Seneca a tak ďalej. Ale na jednom ostrove gréckym máte hádam viac filozofov ako v celom Ríme a sochy rímske, to sú vlastne napodobenie gréckych, aj keď sú veľmi dobré. Je veľký rozdiel, čo je originál a čo je napodobenie. Ten štýl, to je grécky štýl. V jednom z rozhovorov Vojtech Zamarovský na otázku, či má väčšiu radosť z písania alebo z priaznivej odozvy na jeho knihy, odpovedal takto. Ja mám trojnásobnú radosť. Poprvé, spoznávania a objavovania nových vecí, nových miest a ľudí. Po druhé, z písania, tvorenia, ktoré je pre mňa znovu prežívaním a sprítomňovaním si toho, čo som videl a zažil. A po tretie, mám pochopiteľne radosť aj z čitateľského ohlasu. Som rád, že moje knihy nezapadli prachom, že ich ľudia čítajú. Pripomeňme, že v čase vzniku takmer každá kniha Zamarovského sa stala bestsellerom, hoci vtedy sme o bestselleroch ani nechyrovali. Avšak literárni kritici už vtedy postrehli, že popularita Zamarovského kníh spočíva v tom, že on zaľudňuje a oživotvorňuje dejiny. Polučťuje ich. V jeho dielach sa prelínajú osudy starovekých a antických národov s osudom a údelom človeka na zemi v každej dobe a podobe. On sprítomňuje život dávnych spoločenstiev v celej jeho zložitosti a rozporuplnosti. Nezamlčuje slabé a zlé stránky svojich hrdinov, nepozlátkuje vtedajšiu spoločnosť. Preto ľudia, o ktorých vydáva svedectvo, pôsobia dôveryhodne, sú to ľudia ako my, z mesa a kosti. Knihy Vojtecha Zamarovského sú zaujímavé i tým, že sú štýlovo rozmanité. Raz majú charakter cestopisných reportáží, inokedy historických esejí, či dokonca archeologickej detektívky. Dokázali zaujať. Ak je ste i táto čitateľnosť,
viedla k ich popularite. A to nielen doma, ale i v zahraničí. Vaše knihy boli preložené do mnohých jazykov, ale ktorý z tých prekladov vás najviac potešil? No tak to je jasná odpoveď. Moja a hrdina antických mají, ktoré mi vraždili Gréci. Ja som bol veľmi prekvapený, tedy samozrejme som vedel, že preložili. Ale keď mi vnúčka, ktorá chodí na Kypre do gréckej školy, hovorí, že sa mnou začala hádať o tom vzťahu Prometea a Herakla. Že proste Prometeus bol oveľa starší ako Herakles, čo je proste ešte bol kvôli tej svadbe Sobášu, tedy Diabele a tak ďalej. No a hovorím, a jak si to tak podrobne budeš? Ja to zrozumiem z tvojej knižky. Oni ju majú ako učebnicu, nie učebnicu, ako nejako sa to povinné čítanie, alebo tak. No a to je zvláštny pocit, viete, keď grécké deti sa naraz učia od slovenského autora, si čítajú, podívejte sa, ja si žijú, ale niekedy sme sa tešili. Nesporne je najprekladanejším slovenským autorom. Jeho knihy vyšli doma i v zahraničí v takmer 2-miliónovom náklade. Celé 2 police v jeho pracovni na chate v Souticiach sú založené jeho knihami a prekladmi v nemčine, ruštine, polštine, španielčine, taliančine, srbochorváčtine, bulharčine, angličtine, rumunčine, litovčine, ale aj v egyptskom jazyku a v gréčtine. Známe tituly v mnohorakej podobe. Za 7 divmi sveta, Za tajomstvom ríše Chetitov, Objavenie Troje, Bohovia a hrdinovia antických bájí, Na počiatku bol Sumer, Dejiny písané Rímom, Ich veličenstvo pyramídy, Grécky zázrak, Skriesenie Olympie, Bohovia a králi starého Egypta, Poklady v údolí kráľov, Návraty do staroveku, ale aj preklady eposu o Gilgamešovi, Vergiliovej Eneidy, ale i 13-dielny televízny seriál Veľké civilizácie staroveku. Aký máte pocit, keď teraz už tak trošku bilancujete, sumarizujete svoje tvorivé počiny a chtiac, nechtiac sám v sebe a pre seba hodnotíte svoje dielo? Bilancovanie. Ja poviem, priznám sa, že som ešte nerobil žiadnu bilanciu svoju, ani svojho diela. A stále sa dívam nejak dopredu. Ja viem, že to nezmysel, mám 77 rokov, takže už by sa mal, zatvorené všetko za sebou. Ale teraz napríklad vymýšľame urobiť veľký film, taký 50-dielný seriál o starovekých pokladoch európskych a vôbec svetových múzeách. Tie také krátke filmy, 15-minútové, ktoré by nevyčerpali všetko, ani čitateľa, ani diváka. Vy sa tam ukázali, že najlepšie veci z Lúru, treba, alebo z Britského múzea, z Bagdádskeho múzea. A tým sa povedalo pár slov z ohromnej histórie. A to tak povedať, to by som rád. Ja viem, že to nedokončím, ale tak ešte stále, myslím dopredu, stále. Tiež by som rád znovu upravil tie veci, ako napríklad grécke povesti a báje. Takže to by som rád ešte v tom čase, čo mi ostala, dorobila. V knihe Bohovia a hrdinovia antických bájí, ktorá je, dalo by sa povedať, slovníkom na čítanie z antickej mytológie a prehľadom gréckych a rímskych umeleckých diel a pamiatok, Vojtech Zamarovský napísal: Bohovia a hrdinovia, o ktorých sa hovorí v tejto knihe, majú podivuhodný osud. Hoci nikdy nežili, prežili mnohé historické osoby, ktoré boli skutočnými hrdinami. Zrodila ich ľudová fantázia Grékov a Rimanov i iných národov v dobe pred vynájdením železného pluhu a veľká časť z nich sa dožila atómového veku. Stretávame sa s nimi v prísloviach a literatúre, v astronomických atlasoch, v názvoch kozmických rakiet, v prejavoch štátnikov a mnohí bohovia a hrdinovia antického sveta budú žiť v povedomí ľudstva tak dlho, ako samo ľudstvo.
Väčšina mojich kníh vznikla v minulom období, kde obdobili totality. Takže sú poplatné na mnohých miestach, niektorým nehovorím citátom, ale formuláciám. Tak to sa snažím v novom vydaní upraviť, aby dať preč. Udomácňovanie nového žánru historické literatúry faktu na Slovensku si vyžadovalo veľa tvorivej invencie, vytrvalosti i priekopníckého ducha. Vojtech Zamarovský mal jedno i druhé a navyše bol dobre pripravený na zvládnutie tejto úlohy. Bol klasicky vzdelaný, sčítaný a ovládal jazyky. Ovládal latinčinu a gréčtinu, angličtinu a nemčinu, dohovoril sa po francúzsky, taliansky a španielsky. A cestovanie? Diaľky ho vábili od malička. Za historickými pamiatkami, archeologickými vykopávkami, muzeálnymi exponátmi cestoval odborne pripravený. Vravel. Každá moja cesta sa začína a končí v knižnici. Autor ako ja sa musí prehrísť tisíckami strán odbornej literatúry a až potom sa môže vydať na cestu do hlbín histórie. Je to cestovanie proti prúdu času, do minulosti, k prameňom, strácajúcim sa v hmle dávnoveku. Za 10 ročia štúdia života starovekých a antických národov, Sumerov, Babylončanov, Feničanov, Chetitov, Egypťanov, Grékov i Rimanov, dôverne sa s nimi zoznámil. Spoznali históriu, kultúru, zvyky, obyčaje, povesti, báje, každodenný život. Aký sme v porovnaní s nimi my, Slováci? Na základe poznania tých starovekých národov, ktoré zanechali obrovskú kultúru a civilizáciu, ako sa dívate na malý slovenský národ? Ja myslím, že my sme toho tak malo nenechali v tej svetovej kultúre. Podívejte sa, je taká vec, na ktorú sa zabúda. Za tureckých vojen na Slovensku preto sa vydalo tolik krve slovenskej, že sa bojovalo pod cudzými zástavami, to je druhá vec. Ale naši ľudia to boli, naši bojovali a naši zachráňovali kresťanskú kultúru. To je taký veľký prínos Slovákov. A ešte potom môj otec hovoril, že na začiatku prvej svetovej vojny hovoril s niekým, či bude mať tri slovenské gymnázia. A čo máme dneska? Univerzity, akadémie vied a tak ďalej a tak ďalej. To je veľké na tak malý národ. A to, že sme sa udržali. Však my nemáme hádam 1% maďarských slov v slovenčine. Slov maďarského pôvodu. Vojtech Zamarovský sa do svojho rodiska do Trenčína a do Zamaroviec, kde sú stáročné korene zamarovského rodu, vracia rád. Často cituje starovekého Sinveta. Človek by mal mať hrob tam, kde mal kolísku, aby sa uzavrel kruh života. Hoci 4 desiatky rokov žije v inom prostredí, cíti sa byť a je slovenským autorom. Myslíte si, že máme budúcnosť, máme perspektívu, môžeme im nejakým spôsobom samozrejme Európe niečo dať? Samozrejme. Máme budúcnosť už preto, že ja som to povedal neraz, kým budú naši chlapi robiť a ženské rodiť, tak sa nemáme čoho báť. A keď sa politici hádajú medzi sebou, to nie je tá najväčšia katastrofa. Podívajte sa, napríklad, tak to patrí k demokratickej praxi, že sa hádajú medzi sebou. Však toho perikla ako prvého demokratického veľkého štátnika, keď si bereme ako všeli ako na neho utočili a tak. Takže ja sa nebojím o budúcnosť nás, nášho národa.
Vysielali sme rozhlasové pásmo Emila Venčíka o spisovateľovi Vojtechovi Zamarovskom. Okrem autora a hostia účinkovali Soňa Ulická a Ivan Laca. Hudobná a zvuková spolupráca Nora Vančíková-Kapasná, Peter Daniška a Milan Greguš. Reprízu vysielame v nedeľu o 12. hodine na Rádiu Devín. Teraz je 14 hodín 35 minút. Vysiela rádio. Šťastné číslo Rádia 13. Počúvate Rádio 13. Rádio 13 je tu pre vás. Vysiela Rádio 13.